čo sa deje v regióne. V obci Nededza, respektíve vo farnosti Kbeľany, v pondelok 6. apríla slávnostne požehnajú nový rímskokatolícky kostol. Slávnosť sa v obci začína už do poludnia. Viac o histórii nielen kostola, ale najmä samotnej obce Nededza povie jej starosta, doktor Peter Vajda. Najstarší doklad, v ktorom sa prvý raz spomína Nededza, je kráľovská listina, obsahujúca právo na majetok pre príslušníkov rodiny Nedeckých. V diele Alexandra Lombardyho stručný dejepis slobodného mesta Žiliny z roku 1384, spracovaného na základe listín Mestského archívu, je aj zmienka, že uhorská kráľovna Mária s Aniou, ktorá panovala v roku 1382 až 1395, na začiatku svojej vlády darovala Nededzu Ladislavovi Petrovi a Jánovi. Platnosť tejto donácie potvrdil aj neskorší král Žigmund. Súčasťou našej obce je aj kaštiel grófskej rodiny Pongrácovcov z prvej polovice 16. storočia, takže historicky je to významná budova. Keďže obec sa stala vlastníkom tohto kaštieľa, riešili sme so zastupiteľstvom, ako tento kaštiel zachovať, respektíve jeho okolie. V roku 2010 sa organistky našej obce dali dohromady a prišli s myšlienkou postaviť v obci nový kostol. V súčasnej dobe máme postavený kostol, respektíve prestávaný z bývalého domu smutku, ktorý sa v roku 1991 prístavbou prestával na taký malý kostolík pri našom miestnom cintoríne. Tento fungoval až do tohto roku vlastne, s tým teda, že jeho vonkajšia časť alebo ten plášť, ktorý bol skleneno drevený, už v dnešnej dobe nevyhovoval a bolo teda potrebné s tým niečo urobiť. Priblížil históriu starosta obce Nededza Peter Vajda. Samotní občania mali možnosť v ankete, ktorú v obci zorganizovali, vyjadriť svoje predstavy o obecnom kostole. Naši veriaci mali také viac menej 3 základné požiadavky na nový kostol, a to, aby bol na nejakej primeranej rovine, aby bol možno niekde v centre obce a v zime, aby tam nebola zima a v lete, aby tam nebolo dusno. Na základe tzv. Tej ankety, ktorú vyzbierali podpisy našej obci, poslanci v roku 2012 rozhodli teda, že bude ešte táto situácia upresnená s tým, že v ankete, či sa potvrdí žiadosti našich občanov, alebo teda tej väčšiny demokratickej, žiadosť na ten nový kostol. To sa aj potvrdilo, zo zbieraných lístkov anketných bolo cez 45% ľudí za výstavbu nového kostola. I na základe tejto ankety obecné zastupiteľstvo rozhodlo o tom, že nový obecný kostol nebude len novostavbou, ale bude v sebe doslova mať kus histórie obce. Sme rozhodli, že spojíme históriu našej obce aj s novým objektom a z toho vznikol vlastne aj projekt na výstavbu nového kostola našej obci, s tým, že architektúru vypracoval inžinier architekt Krúžel, kde vlastne tú jednu časť, takú tretinu z pôvodného kaštieľa zachovaného, klembové kamenné miestnosti, sme napojili na novú časť tohto nášho kostola. Financovanie stavby kostola si zobrala na zodpovednosť samotná obec Nededza. Jeho hodnota vo verejnom obstarávaní bola vysúťažená približne na 460 000 eur, kde teda financovanie prevzala na seba obec a takisto bola vyhlásená aj zbierka na tento kostol, kde občania a niektoré firmy prispeli, či už materiálne alebo finančne. V súčasnosti myslím, že zbierka je okolo 41 000 eur. Výstavba rímskokatolíckeho kostola začala pred viac ako rokom, konkrétne v marci 2014. Kostol sme začali stavať takto pred rokom, v marci 2014 a k 27.
marcu 2015 je kostol skolaudovaný a je vydané pravoplatné kolaudačné rozhodnutie. Rímskokatolícky kostol v obci Nededza slávnostne požehná biskup Žilinskej diecézy. Viac o požehnaní a pondelkovom programe opäť starosta obce Peter Vajda. Kostol je zasvetený Sedembolestnej Panne Márii, tak ako aj ten náš pôvodný kostolík pri cintoríne, takže pokračujeme v tej tradícii. Požehnanie bude 6. apríla na veľkonočný pondelok o 10:30, kde požehnanie tohto kostola urobí monsignor biskup Tomáš Galís, biskup Žilinskej diecézy. Program bude úplne jednoduchý s tým teda, že bude od kultúrneho domu smerom do kostola slávnostný sprievod, potom bude slávnostné požehnanie, svätá omša a po skončení bude slávnostný obed pre pozvaných hostí a takisto aj ľudí z našej obce, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom zaslúžili či už o výstavbu alebo teda o chod aj starého kostola, aj spevokol alebo organisti a speváci v samotnom kostole. Časť kaštieľa je súčasťou nového rímskokatolíckeho kostola v obci. Peter Vajda však informoval aj o osude jeho zvyšnej časti. Tu má obec plány také, že súčasne pri výstavbe kostola sme vymenili aj strechu, celý krov, strešnú krytinu, tak aby vlastne nám nezatekalo, lebo toto bolo už v takom dezolátnom stave. No a v dnešnom roku samozrejme nejaké finančné prostriedky máme vyčlenené na určitú časť zlikvidovania balkónovej časti a vystavania novej časti balkónov. A ďalšia taká predstava naša je, že by sme chceli získať nejaké finančné prostriedky z eurofondov na celkové dokončenie tohto kaštieľa, kde okrem nejakých možno kancelárskych priestorov bude aj presťahovaná miestna knižnica a v 1 alebo 2 tretinách nadzemného podlažia chceme urobiť nejakú výstavnú miestnosť pre to pánstvo Nededza, Teplička, Belany a okolie, prípadne pre mikroregión Terchovská dolina a toto využívať na rôzne možno vernisáže, výstavy a tak ďalej. Starosta Vajda priblížil i rekonštrukciu domu na Potočnej ulici, ktorý by v budúcnosti mohol slúžiť i hasičskému zboru v obci, či výstavbu bytových domov v obci. V súčasnosti rekonštruujeme dom číslo 129 na ulici Potočnej, kde teda chystáme priestory pre náš hasičský zbor obecný a takisto aj pre urbariát obce Nededza, kde je vykonávaná rekonštrukcia tohto bývalého rodinného domu, ktorý sme odkúpili od súkromného vlastníka. V tomto roku by sme mali začať ešte aj výstavbu 17 bytových domov na základe požiadaviek našich, hlavne mladých občanov, ktorí nechcia sa odsťahovať z obce Nededza, ale nemajú svoj vlastný pozemok na výstavbu rodinného domu, ale chceli by ostať bývať, takže chceme výjsť ústrety aj týmto našim spoluobčanom. Uzavrel starosta obce Nededza doktor Peter Vajda. Kristína Zelná a Lucia Páchniková, Rádio Sever.